Všetci poznáme príbeh Jeden bosk? Len jeden. V ktorom princezná poboská žabu. Ale čo ak to všetko bolo inak? Walt Disney a televízia JOJ uvádzajú Pripravený na malé zátokové rošambo? Klasickú animovanú rozprávku Kam idete? Nájsť niekoho, kto nás zbaví kliatby. O osudovom bosku Bohatstvo si rozdelíme presne na polovicu. Vysnívanom šťastí Prosím. Láske. Ak ste teda rozhodnutí stať sa ľuďmi, je len jeden spôsob. Princezná a žaba. Vo štvrtok o 15.15 na JOJke.